Namaste. Ja vás veľmi srdečne opäť vítam a zdravím. A teším sa, že ste pripojení a prajem vám aj sebe, aby sme mali spoločne opäť pekný zážitok. Dobre, nájdete si svoje pohodlné miesto, usaďte sa na chvíľočku, čo najlepšie vyrovnajte chrbát a potom si ruky položte voľne na kolená, spojite palce a ukazováky, dlane otočte dopredu a smerom hore a potom úplne uvoľnite ramená, uvoľnite prsné svalstvo a tvár a na chvíľočku, na minútku zostaňte maximálne pokojní, bez pohybu. Snažte sa stíšiť aj svoju myseľ. Z ľahúčka zavrite oči, alebo ich nechajte polootvorené. Zamerajte ich do jedného bodu na špičku svojho nosa, alebo do stredu medzi obočie. A potom chvíľočku pozorujte svoje dýchanie. Snažme sa veľmi pomaly, vedomo, precítene vdýchnuť čo najviac vzduchu do svojich plúc. Na konci tohto nádychu zadržte dých a potom zase pomalý, hlboký výdych. Ten výdych by mal byť dlhší ako nádych a na konci opäť krátke zadržanie. Nádych, hlboký a výdych. Na chvíľočku sa naozaj odpútajte od všetkých povinností, od svojej práce aj od všetkých vonkajších vnemov. Tieto minúty, túto chvíľočku venujte iba sebe. Na chvíľočku pozornosť na 100% na seba a na prítomnú chvíľu. A teraz na to hlboké dýchanie. Nádych pomaličky skúmavo. Sleduj, ako sa hruď rozpína, ako sa plúca naplňajú vzduchom a opäť pomaličky, ako všetko klesá, uvoľňuje sa a vzduch vychádza. Nádych a výdych. Zo všetkého, čo ťa obklopuje, čo je vonku, atmosféra, nálada, názory, na chvíľočku odíď do seba, stiahni sa do svojho vlastného vnútorného prostredia. Nádych a hlboký výdych. Výborne. A teraz ruky roztiahnite do strán, tak aby dlane smerovali dole. Potom tie ruky spustite pred seba, prekrížte zápestia, predlaktia. Zdvihnite ruky hore a potom veľkými krúhmi otvorte zase do strán. Ruky do stredu, pozri sa hore, otvor tak čo najviac svoj hrudník, nadýchni sa do plných plúc a potom zase ruky prekríž, spusti pred sebou dole, daj ich do strán a hlava až na hruď. Výdych. A znovu veľké kruhy dovnútra a potom hore a von, nádych. Späť hore, spusti dole a do strán, výdych, hlava až na hruď. A znovu veľký krásny nádych. A hlboký výdych. Ešte. Výborne. Položme si ruky na kolená a potom prenesme jedno rameno trošku dopredu, vytoč celý trup do strany a pozri sa hlavou nad ramenom tej druhej ruky. Vydýchni, natiahni koľko môžeš, vráť sa späť do stredu, nádych a znovu s výdychom do druhej strany. Veľký nádych v strede a výdych, pohľad do strany, telo do kríža a dole. Nádych a veľký výdych. A znovu nádych a výdych. Posledný krát nádych a výdych. Veľmi dobre, super. Potom sa opri vzadu rukami, uvoľni si trošku nohy, vytrás, trošku ponaťahujeme tie nohy, oživíme si ich, chodidlá široko od seba, aj kolená, rukami sa podopieraj a jednoducho prenášaj kolená z jednej strany na druhú,
koleno jednej nohy približ ku chodidlu tej druhej, pozri sa opačným smerom, potom sa nadýchni, zdvihni nohy hore a s výdychom zase natiahni rameno, svaly medzi rebrami, bedrový klb kríže, bedrové klby, kolena, celé telo. Nádych a výdych. Krása. Nádych a výdych. Veľmi dobre. Zostaň sedieť, stále s otvorenými kolenami. Rukami sa vzadu podopieraj, odtláčaj sa od tej zeme a prehni chrbát čo najviac. Snaž sa hrudník natiahnuť čo najviac dopredu a hore. Zakloň hlavu, nadýchni sa do plných plúc a potom s výdychom zase odtlačaj telo, chodidlami sa odtlačaj od zeme, ramena daj čo najviac dopredu, zaguľať lopatky a brada na hruď, výdych. Hore, hlava dozadu, nádych, zaguľať chrbát, hlava dole, výdych. Striedavo ešte, nádych, krásne natiahni a výdych. Striedaj stále nádych a výdych. Nádych a hlboký výdych. Výborne. Stačí, super. Láhneme si takto na chrbát, nohy sú stále pokrčené. Ruky dajme pod hlavu. Nadvihneme lopatky a hlavu zo zeme. A potom úplne veľmi jemné také kmitanie. Snažte sa mať stále brucho napnuté a stlačené smerom dole. A iba jednoducho mierne kmitaj a vydychuj. Výdych, výdych, pozeraj sa šípom hore. A trošku zobudíme tie brušné svaly a orgány. Spevníme to vnútorné svalstvo v bruchu, stále lopatky trošku nadvihnuté a hlava stále. Výdych, výdych, výdych. Ešte chvíľočku vydržme, nech sa to svalstvo zahreje. Výborne, uvoľni, super. A potom jednu ruku natiahni do vnútornej strany, obdri sa za ňou, skús položiť prsty až na zem, otvor a druhú ruku zase na stranu, kolena, nohy ťahaj opačným smerom. Nádych, otvor a výdych, natiahni. Nádych a výdych. Nádych a výdych. Ruka oblúkom do vnútornej strany. Nádych a výdych. Ešte nádych a výdych. Výborne. Nadvihnime kolena zo zeme, pety zo zeme, kolena sú pri sebe a potom jednoducho švihajme, pohybujme chodidlami z jednej strany na druhú a snažme sa, aby sa nám pohybovala tá drieková časť chrbtice, kríže a zadok z jednej strany na druhú. Jednoducho sa takto skús uvoľniť, takým voľným tempom. Úplne to uvoľniť tie nohy. Pety, chodidlá z jednej strany na druhú. Výborne, super, ešte trošku. Tak, aby sa pohybovali boky, zadok. Výborne. Potom chodidlá polož na zem, kolená sú spojené, prenášaj z jednej strany na druhú, pohľad do opačnej strany. Nádych hore a výdych do strany. Nádych a výdych. Nádych a výdych. Výborne, posledný krát. Super. A potom si sadni, nohy nechaj tiež trošku otvorené, rukami sa podopieraj vzadu, po prípade, kto môže, daj ruky dopredu, špičkami prstov sa dotýkaj zeme, ak môžeš, tak vystri lakte, nadvihni kolena zo zeme a vystri nohy dopredu a pritiahni k sebe. Zdvihni nohy hore, k sebe, dopredu, k sebe. Snaž sa nehýbať chrbátom, aby to robili len nohy. Pohybujú sa len nohy, pety k zadku a hore, k zadku a dopredu. Kto to nemôže robiť, tak sa opri jednoducho lakťami o zem. Keď nemôžeš, tak nemusíš vystrieť úplne kolena, ak sa dá, tak úplne vystri, natiahni. Zdvihni, pritiahni a znova. Výborne, posledný krát, polož zase pety na zem, vystri nohy. Tí, ktorí nemôžu vystrieť, tak nechajte kolena pokrčené. Kto môže, tak úplne vystri, chyťte si špičky na nohách. Hej, ako som hovoril, kto nemôže, tak ruky z vnútornej strany, tak si chyť chodidla, ostatní pekne natiahnuté, vystreté kolena, trošku pomasírujme prsty, pohúkajme si, k
klby. Pomasíruj. A potom na jednej nohe špičku natiahni čo najviac dopredu, ako sa dá, a za ňou aj celé rameno. Vytiahni ako keby tú ruku z klbu, ako keby si sa chcel predĺžiť, a druhú špičku priťahuj k sebe. Hlavu daj ku kolenu tej nohy, ktorá sa naťahuje. Vydýchni, trošku hlavu nadýchni a zase druhú špičku, druhú ruku a celé rameno natiahni. Hlava dole, výdych. Takto sa prevaluj z jednej strany na druhú. Výdych, výdych. Výborne, super. Priťahuj tie špičky k sebe. Aj keď máš pokrčené kolena, lakte úplne bystri. A potom vyrovnávaj celú chrbticu. Od krížov sa ťahaj hore, ako keby to telo rástlo hore. Vyťahuj hrudník dopredu, ramená, kľúčne kosti stláčaj dole a nadýchni bradu. Pozri sa úplne hore, hlboko sa nadýchni a potom zaguľať chrbát, ako keby ťa niekto držal za lopatky a ťahal dozadu. Ťahaj sa, tí, ktorí máte vystreté kolena, tak až päty zdvihnite zo zeme. Bradu pritiahnite čo najviac k hrudi, aby bol úplne gulatý chrbát. Vydýchni a potom zase telo dole, dopredu a pomaličky vyrovnaj hore, nádych. A s výdychom sa stiahni zase dozadu, gulatý chrbát. Ťahaj sa vzad, ťahaj sa za špičky a dopredu. Nádych, prení chrbát ako luk. A výdych zase stiahni a zaguľať. Nádych. A hlboký výdych. Veľmi dobre. Super, posledný krát. Uvoľni zase si trošku nohy vytrás. A teraz daj päty úplne spolu. Teraz tie nohy úplne vystrite všetci, pokiaľ sa vám dá. A palcové kĺby spojené, päty spojené, obidve polovice zadku rovnako na zemi, pekne sa vyrovnaj. A teraz si dajme ruky dlaňami na zem, tak aby boli do polovičky stehien, špičkami prstov rovno dopredu. Krásne vyrovnaj chrbát, hrudník trošku vpred, ramena, kľúčne kosti stlač, trošku sa tak poposadni, povyťahnuj tie svaly, hlava vrcholom čo najvyššie hore. Teraz sa predýchaj ešte, trošku stiahni lono, perineum. A potom ruky nechaj vystúpiť ľahúčke úplne hore a snaž sa ich priblížiť až k ušiam. Čo najkolmejšie, od rúk až po zadok. Pozri sa mierne hore, nadvihni bradu trošku. Stále hlboko dýchaj, stiahni trošku brucho. Úžasné. A teraz tie ruky natiahni dopredu. Zdvihni prsty, dlaňami rovno vpred a potom gulatým chrbátom kríže na zem, lopatky nechaj vo vzduchu, bradu pritiahni k hrudi a silno stlač brucho. Vydýchni a potom sa vráť späť, ruky vysoko hore, nadýchni sa a potom prudký výdych, natiahni špičky na nohách a predklon sa až dole. Znovu nosom nádych, pritiahni špičky na nohách k sebe. Chrbát dozadu, ruky vpred, výdych, späť hore, nádych a cez ústa, výdych, nádych hore, gulatý chrbát dozadu, výdych, hore, nádych a cez ústa, výdych, nádych, dozadu, výdych, nádych, vyrovnaj chrbát, výdych, zaguľať, nádych, výdych, nádych hore a ešte raz, nádych, gulatý chrbát dozadu, výdych, spriam sa, ruky hore, prekríž zápestia a potom sa ťahaj čo najviac oblúkom dopredu. Tí, ktorí môžu, chyťte si špičky na nohách, kto nemôže, chyť si do kríža holené kosti alebo stehná, každý podľa svojich možností. A potom uvoľni úplne chrbát a hlavu a prevaluj sa v hornej časti trupu, v lopatkách, z jednej strany na druhú a pohľadni pod jednu pazuchu, pod druhú. Ako keby ťa hojdali vlny. Úplne uvoľni to telo. Veľmi dobre. Pomaličky sa vráť späť, uvoľni, ruky veľkým oblúkom kruhom polož na zem za seba, tak aby špičky na rukách smerovali dopredu, špičky prstov dopredu.
Natiahni špičky prstov na nohách a teraz podľa svojich možností, tí, ktorí vám je táto pozícia ťažká, môžete jednu nohu pokrčiť alebo aj obidve, nevadí. Kto môže, vystreté kolena, zdvihne zadok vysoko hore, stiahni brucho trošku, hruď hore a hlavu zaklon dozadu. Predýchaj, aspoň 2 hlboké nádychy. Výborne, hlava späť. Pozri sa na špičky svojich nôh a tu jednu nohu zdvihni pomaličky hore s hlbokým nádychom, zdvihni aj zadok, zakloň hlavu dozadu a potom pomaličky s výdychom tú nohu polož. A potom druhá noha. Pomaly pozeraj sa na celú tú dráhu tej nohy, čo najvyššie, zakloň hlavu a vráť späť. A ešte 2-krát. Je druhá noha zase, hore, nádych, späť, výdych a posledný krát hore, oblúčikom nádych, polož. Sadni si, pritiahni špičky k sebe, vyrovnaj chrbát, ruky krásnym oblúkom hore, nadýchni sa, ruky dopredu a chrbát dozadu, brada na hruď, výdych, späť hore, nádych, cez ústa vydýchni predklon sa, ruky veľkým kruhom dozadu, polož na zem, prstami smerom vpred, zdvihni zadok, zakloň hlavu, nadýchni sa, sadni si späť, hrudník dopredu a hlava až na hrudnú kosť, výdych, ruky hore, nádych, gulatý chrbát dozadu, výdych, späť rovný chrbát, nádych, predklon sa, výdych. Ešte jedno kolečko, ruky oblúkom dozadu polož na zem, hlava dole, výdych, zadok hore, nádych. Sadni si, hlava dole, výdych, ruky hore, nádych a hlboký predklon, výdych. Pomaličky sa spriam, výborne. Opri sa zase rukami vzadu, pritiahni chodidlá k zadku alebo k lonu, rukami sa podopieraj, trošku sa prehni v hrudi, vypni hruď, nadvihni trochu hlavu hore a kmitaj kolenami ako motýl krídlami. Dýchaj do plných plúc a snaž sa čo najviac tie nohy uvoľniť. Bedrové kĺby triesla. Uvoľni sa v tom. To, čo počujete, to sú pávy. Pávy, ktoré nás tu trošku rušia, ale dúfam, že vám to nevadí veľmi. Výborne. Teraz sa spriame, vyrovnajte chrbát, preplete si prsty na rukách, chyťte si špičky a priťahujte k sebe. Priťahujte k sebe, vyrovnajte chrbát a ešte trošku kmitajte. Výborne. Potom už prestaňme kmitať, iba stláčajme tie kolena dole a snažte sa čo najlepšie vyrovnať chrbát. Ramena dole, pohľad rovno dopredu, do jedného bodu. Zastavme teraz pohyby dýchania hruďou, iba bruchom. Iba brucho sa rozťahuje a sťahuje, hruď stojí. Nádych a výdych. Tlačte kolena, koľko môžeš, smerom k zemi. Nádych a výdych. Výborne. A teraz sa snažíme celé telo natiahnuť čo najviac dopredu. Prehni sa trošku v lopatkách, krížoch. Bradu natiahni vpred. Nadýchni sa. Potom zagúľaš celý chrbát, hlavu priťahni čo najbližšie ku chodidlám. Ťahaj sa gulatým chrbátom dozadu. Potom zdvihni hlavu, hruď zdvihni vysoko hore a dopredu. Natiahni sa vpred a oblúkom, kruhom spusti hlavu zase dole. Výdych. Dozadu po oblúk a hore kruhom. Nádych a zase výdych. Striedaj. Nádych a výdych. Veľmi dobre. Super. Uvoľníme. A teraz, podľa svojich možností, ako sa vám bude dať. Tí, ktorí nemajú rovnováhu a dosť sily, kľudne sa oprite o lakte na zem a zdvihnite nohy. Tí, ktorí môžu, držte si chodidlá alebo palce na tých nohách a skúsme zdvihnúť chodidlá zo zeme. Skúsme ich zdvihnúť tak, že udržíme rovnováhu, rovný chrbát. Nájdi to. Ak sa nedá naozaj, oprite sa lakťami vzadu o zem. A potom skúsme pomaličky jednu nohu natiahnuť do strany, pokiaľ sa dá. Ak sa dá, tak úplne vystri koleno, pozri sa za tou nohou. Zase pritiahni chodidlo späť
a druhú nohu krásne natiahni, snaž sa vyrovnať chrbát, pozeraj sa za tou nohou a potom to striedame. Pritiahni k sebe, vydýchni a s nádychom otvor. Vydýchni, pritiahni k sebe a nádych, otvor. A znovu pomaličky. Ak môžeš držať rovnováhu, rovný chrbát, fantastické. Keď nie, opieraj sa vzadu o lakte. Nádych a výdych. Ešte raz tak. Nádych a výdych. Výborne. Skúsme teraz otvoriť obidve nohy do pozície, ktorá sa volá medveď, Merudandasana. Otvorme nohy čo najviac do strany. Samozrejme, keď nemôžeš vystrieť, maj kolena takto pokrčené, alebo sa drž za stehná, alebo sa opieraj, dobre? Kto môže, snaž sa čo najviac vyrovnať chrbát, nájsť rovnováhu. A zase pomaličky pritiahni päty k lonu a otvor. A znovu výdych a veľký nádych, výdych. Každý vlastným tempom a do tej miery, aby to bolo pre neho bezpečné a príjemné. Výdych, nádych. Ešte raz, otvorme. A potom ich spojte. Každý podľa svojich možností. Kto môže, tak úplne vystreté kolená hore. Podrž tak, vyrovnaj chrbát. Pozeraj sa smerom za špičkami. A potom, keď sa dá, otvor. Nadýchni, výdych, spoj. Nádych, otvor, výdych. Úplne kľudne môžete robiť toto iba. Hej, tá verzia pre tých, ktorí nemôžu vystrieť tie nohy. Kto môže, stále otvor a zatvor. Držme ich všetci zatvorené, spojené a pritiahneme zase päty k rozkroku. Otvorme do strany, spojme. Pritiahni k sebe, otvor, spoj. Veľkým kruhom a spoj. Výborne. Teraz nohy polož na zem, otvor, koľko ti je príjemné. Možné. Ak chcete, dotýkajte sa rukami vzadu, o zem, alebo si položte ruky na stehná alebo na holené kosti podľa svojich možností a potom skúste pomaličky krúžiť chodidlami, špičkami. Vytvárajte chodidlami veľké kruhy. Sústreďte sa na to. A potom skúsme synchronne s tými chodidlami otáčať aj ramenami. Veľké kruhy ramenami spredu dozadu, zhora dole a súčasne pohyb tými špičkami. Komu sa dá, pridajte do toho pohybu hrudník, prehni sa a zase zagľaď. Prehni chrbát a zagľaď, hlava dole a hore. Celé telo sa rozvlní, nádych a výdych. Každý podľa svojich možností. Môžete mať naozaj pokrčené kolena, otvorené koľko môžete a iba tu skúšajte do tejto pozície. Nádych a výdych. Výborne. Ustávame trošku. Držme sa stále za tie nohy alebo o zem a potom sa snažíme v ramene vytočiť čo najviac do stredy, pozrieť sa za tou druhou rukou. Výdych. Nádych do stredu. Výdych. Krásne natiahni. Nádych a výdych. Nádych. Výdych. Snaž sa čo najviac uvoľniť. Ak urobíš aspoň centimeter ten pohyb, tak je to výborné. Kto môže čo najviac. Výborne. A teraz snažte sa, ako sa dá do tej miery, pokiaľ môžete udržať rovný chrbát. Roztiahnite široko ruky. Ako keby ste v rukách držali obrovské slnko. Veľké gulaté slnko. A potom jednu ruku preneste do kríža na protiľavé stehno, dlaňou smerom hore. A druhou rukou veľkým oblúkom kruhom do strany nad hlavu do kríža, pokiaľ sa dá. Tí, ktorí môžu, tak si chytia špičku tej natiahnutej nohy protiľavej a potom sa všetci zo svojej pozície vráťme späť, roztiahneme ruky, ako by sme pretočili slnko, ako by sme robili rukami veľký kruh a zase na druhú stranu. Polož si dlaň na protiľavé stehno a druhá ruka sa ťahá čo najviac do strany. Pozrieme sa pod pazuchou hore a potom to striedame, ako by sme otáčali slnko, alebo ciferník, hodiny, ručičky. A snažíme sa každý do tých svojich hraníc natiahnuť z jednej strany do druhej, uvoľnenie, trpezlivo a
pozorne. Tí, ktorým to je príjemné a ľahké, môžete vlastným rýchlym tempom úplne iba sústrediť pozornosť na dýchanie. Nádych a výdych z jednej strany na druhú, krásne uvoľne. Kto nemôže, tak hlavne bezpečne natiahni. Nadýchni sa a natiahni všetky svaly. A posledný krát, výborne. Opäť si sadnite pekne rovno, vyrovnajte chrbát. Ak sa vám dá otvoriť nohy trošku viac, tak otvorte ešte viac. A potom dajte si dlane pred svoju hruď, dlaňami smerom teda dopredu. Jednou rukou si chyťte tú druhú. Vytočte trup do strany, nadýchni sa a s výdychom, ako by ste odtlačali nejakú prekážku pred sebou, odtlačali rukami, vystri lakte čo najviac do diaľky a predkloň sa, kam sa dá. Kto môže, tak hlava až ku kolenu. Potom sa vráť späť, ruky pritiahni k hrudi, nadýchni sa, otoč trup do druhej strany a pomaličky odtlačaj nejakú ťažkú prekážku pred sebou. Nesústreď sa na tie nohy, sústreď sa na ruky, ako od seba niečo tlačíš a vydýchni. Nádych späť a výdych do strany. Nádych a znovu výdych. Nádych a hlboký výdych. Výborne. Stačí, trošku sa uvoľni si ruky, trošku si ich vytras, snaž sa vytras prsty, zápestia, predlaktia. Predýchaj trošku. Hlboko sa nadýchni a potom ruky prudko hore s výdychom cez ústa. A potom ruky pomaly spusti a cíť tú energiu v rukách, to brnenie v prstoch. Výborne. A teraz, každý podľa svojich možností, ako sa mu dá, kto chce, opri si dlane o zem pred seba a mierne sa predkloň vpred a tu sa snaž ten chrbát do tej miery vyrovnať, ako sa dá. Nadvihni trošku bradu, ťahaj sa dopredu a hore. Iní, ktorí môžu trošku viac, skúste položiť až lakte na zem pred seba. A tu, gulatý chrbát. A vystieraj, ťahaj dopredu. Hej? Komu sa dá ešte trošičku viac, tak hlavu položte až na zem, zaguláte lopatky a čelom sa oprite o zem. A tí, ktorí môžu ešte viac, ktorí už nemajú obmedzenia v tom, tak v podstate môžete natiahnuť ruky úplne dopredu. Položte brucho na zem, hruď na zem, bradu na zem, pozerajte sa dopredu. Alebo si môžete ruky položiť na členky a kľúčnými kostiami sa dotknúť zeme. Alebo ruky môžete dať dozadu, zdvihnúť hore. To už je na vás akokoľvek. Ak veľmi chcete sa dotknúť bruchom až zeme a neviete to dosiahnuť, tak musíte viacej jesť. Dobre, pomaličky sa všetci vráťte. Ak sa ešte dá, späť sadnite si. A potom pôjdeme takú sériu, také cvičenie. Ukážem to najprv v tej takej ľahšej forme, hej, môžete si to potom zvoliť tak ľahšie urobiť. Jednoducho sa rukami oprete vzadu a z rozkročených nôh spojíte kolena. Potom tie nohy vystriete hore, pokiaľ sa dá. Pritiahnete k sebe, prekrížite. Rukami sa odtlačate a zdvihnete zadok zo zeme, hej, nohami sa dotýkate zeme. Polož zadok späť, znovu tie nohy natiahni dopredu a otvor predklon sa vpred, pokiaľ môžeš, hej. Tá ťažšia verzia, ktorú si môžete vyskúšať, je, že ruky zdvihneme vysoko hore, vyrovnáme chrbát, potom ruky preniesieme oblúkom dopredu a zároveň rovné kolena nohy zdvihneme hore do pozície loďka. Prekrížime členky, rukami sa oprieme o zem, o prsty alebo o dlane a zdvihneme hore zadok aj nohy, zostaneme iba na rukách. Sadneme si opäť na zadok, natiahneme nohy aj ruky dopredu, otvoríme nohy, ruky hore, nádych a predkloníme sa, kam nás telo pustí. Výdych. Tak poďme všetci spolu. Ruky hore, nádych, ruky a nohy dopredu, každý podľa svojich možností, výdych, prekríž nohy, zdvihni zadok, ak môžeš, tak aj nohy. Polož zadok, natiahni nohy, ruky dopredu, otvor, zdvihni ruky hore, nádych a predklon sa, kam ťa bezpečne telo pustí. Výdych. Ešte jedna séria. Nádych, výdych, zdvihni zadok, nádych, sadni si, vystri nohy, výdych, krásne, otvor, nádych a klesni dole. Výdych. Výborne.
nejako sa skúste spriamiť a potom prekrížte nohy a prejdete dopredu do pozície mačka. Dlane široko otvorené prsty. Výborne, uvoľni hlavu a trošku sa poprevaluj. Ponaťahuj si kríže, lopatky, ramena. Hlava úplne visí voľne dole. Predýchaj. Ešte stále trošičku pouvoľňuj. Dobre, a teraz poďme takto. Lopatky vysoko hore, pokiaľ môžeš, brať na hruď a celé ťažisko to telo preniesť dopredu, zadok spustiť trošku dole. Hej, brada je na hrudi. A potom nadvihni hlavu, prehni chrbát, vystrč zadok, pokrč lakte trošku a stiahni sa celú dráhu zadkom až na päty. Zase daj hlavu dole, zdvihni zadok, lopatky hore, preniesť trošku dopredu, pokrč lakte, nadvihni hlavu, prehni chrbát a oblúčikom zase dozadu výdych. A znovu stavec postav si, ako keby stúpala prílivová vlna, hlava je dole. A s výdychom sa stiahni zase dozadu, hlava je hore. Hlava dole, dopredu, nádych a výdych dozadu. Zadok až na päty. Výborne, takýto krásny kruh budeme striedať za sebou plynulým pohybom. A tí, ktorí môžu trošku viac, alebo chcú trošku viac, tak môžete túto pozíciu robiť tak, že máte kolena zdvihnuté zo zeme, pes hľadiaci dole. Postavte sa vysoko na špičky, čiže päty čo najvyššie hore. Zaguľate chrbát, koľko sa dá. Hlava na hruď a preniesť ťažisko dopredu. Zdvihni hlavu, pokrč lakte, pokrč kolena, prehni sa v chrbáte, prehni sa v krížoch a stiahni sa čo najviac dozadu, nedotkni sa kolenami zeme. Potom zase hlava dole, gulaté lopatky dopredu a hore, nadvihni tvár a stiahni sa dozadu, výdych. Či už ste na kolenách, alebo sú kolena vo vzduchu, krásny, plynulý, jednoliatý pohyb, ako vlna. Nádych dopredu, výdych dozadu. Keď ideme vpred, hlava je dole, keď ideme dozadu, hlava je hore. Synchronný pohyb, dýchanie a každý sval, každý klb krásne zapojený. Výborne. Teraz si klaknite na kolená a podľa svojich možností si sadnite na päty. Vyrovnajte pekný chrbát. Kto to nemôže, tak si sadnite do tureckého sedu, normálne na zadok. Kto môže, tak pekne vyrovnaj chrbát, uvoľni sa. A potom spojme dlane, prekryžte všetky prsty, iba ukazováky natiahnite. A tie ruky tými prstami, tými ukazovákmi nasmerujte čo najviac dopredu. A potom zaguľate chrbát lopatky. A tu tými rukami pohybuj z jednej strany na druhú. Guľatá šia, celý chrbát. Trošku ponaťahuj, vytiahnite svaly medzi lopatkami a v ramenách, v krížoch. Dobre. A potom zostane rukami v strede. Zdvihni ruky hore, vyrovnaj chrbát čo najviac, až sa prehni v lopatkách. Pozri sa hore, nadýchni sa. A s výdychom ruky opäť dopredu a chrbát ďaleko dozadu. Kolena drž stále na zemi, pokiaľ sa dá. Hore nádych a dozadu výdych. Nádych hore a výdych. Do plných plúc a do prázdnych plúc. Prehni koľko môžeš a vyrovnaj. Nádych a výdych. Výborne stačí. A teraz ruky na maskár, všetky prsty vystreté. Zaguľať chrbát čo najviac dozadu. Snaž sa nájsť rovnováhu, takže udržíš kolena na zemi. Guľatý chrbát, brada pri hrudi, ruky pred hruďou. A komu sa dá veľmi, veľmi opatrne a s rozumom, skúste zdvihnúť kolena hore zo zeme, zostanete iba na nártoch. Nájdete tak rovnováhu, veľmi opatrne naozaj. A potom, kto môže, zdvihni ruky úplne hore, nadýchni sa a pritiahni zase dlaňami k sebe. Hore, nádych a výdych. Kľudne to robte v sede, kto môže, tak v tejto pozícii na nártoch. Ešte raz, nádych a výdych a opäť položme kolena na zem, dobre? Výborne. Nohy otvorte, široko roztiahnite, koľko sa len dá. Natiahni sa rukami dopredu. Čo najviac otvor kolena, bedrové kĺby. Môžete sa oprieť poprípade aj na lakte, keď vám to lepšie tak vyhovuje, alebo zdvihnuté lakte, ako chcete.
a iba zagúľať lopatky, hlava dole, vydýchni, hore, nádych. Výdych a nádych. Každý podľa svojich možností. Snažím sa čo najviac ponaťahovať chrbticu a triesla, slabiny, bedrové kĺby. Výdych. Nádych a výdych. Veľmi dobre, super. Ideme ďalej. Vráťte sa pomaličky späť. A čuknite si. Čuknite si. Päty sú zdvihnuté vysoko hore. Nárty natiahnuté. Kolena pozor, aby sa vám nerozchádzali, aby neboli takto do strany, ale držte ich paralelne rovno dopredu. Hej. Snažme sa nájsť rovnováhu bez toho, aby sme sa dotýkali rukami zeme. Vyrovnaj chrbát, kolnica, hlava, krk, celá chrbtica. A potom pozrite do jedného bodu a veľkým oblúkom zdvihnite ruky vysoko hore. Nadýchni sa, kto môže, pozri sa až na prsty a s výdychom zase spustí. Stále drž rovnováhu, nádych, ruky hore, výdych. Pustí. Nádych a výdych. Výborne, super, stačí. A teraz ruky natiahnete dopredu. Prstami hore, dlaňami vpred. Takto si zlepšujeme rovnováhu a spevňujeme svalstvo v nohách. A teraz, ako keby ste niečo tlačili, stenu pred sebou, zase dopredu, zagúľate lopatky. Čo najviac, chrbát ťaháme dozadu a ruky dopredu. A potom hlavu spustíte až na hruď. Ešte vyššie zdvihnite kolena a päty. Držte rovnováhu, nech vám spevnejú chodidlá a členky. Guľaté lopatky, rukami tlač vpred. Výborne, super. Vráť sa naspäť. Rukami sa opri vzadu o zem. Päty polož na zem. Nohy sú trošku pootvorené. A tými rukami, dlaňami sa odtlačaj od zeme, čo najviac dopredu, tak aby sa aby sa brucho dotklo stehien, ramená až na kolená v tesnom dotyku. A hlava medzi kolenami. Iba hlavu zdvihni hore, pozri sa čo najvyššie, nadýchni a s výdychom spusti ešte raz. Nádych, hlava hore a hlava dole, výdych. Dobre, tie ruky stále na mieste a postupne zdvihni päty a kolena preniesť dopredu. Zostaň tak iba na rukách. Predýchaj trošku, rukami nehybte. Tí, ktorí môžu, hej, veľmi opatrne, tí, ktorí môžu, kolena polož až na zem. Výborne. Zákloň hlavu dozadu, nadýchni sa a hlava až na hruď. Výdych, nádych a výdych. Výborne. Hlava dozadu ešte raz, nádych. A teraz tie kolena vráťme späť. Aj päty položte na zem, zagúľať chrbát, hlavu pritiahni medzi nohy, výdych. Nadvihni päty, kolena oblúkom dopredu, tí, ktorí môžu, tak až dozadu, polož na zem a tí, ktorí si to môžu dovoliť veľmi opatrne, bezpečne, jedna ruka dlaňou oblúkom až dozadu, nadvihni zadok, pozri sa do toho rukou. Nádych. Vráť oblúkom späť, polož na zem, kolená hore, päty na zem, hlava medzi stehna, výdych. Päty hore, kolena späť dopredu alebo až na zem a druhá ruka oblúkom za hlavu a znovu dopredu. Päty na zem, hlava medzi kolena, výdych. Výborne. Oprite sa rukami vpredu o zem a skúsme ešte na záver urobiť široký drep. Ideálne, ak sa vám podarí päty položiť až na zem, chodidla celou plochou na zem. Komu sa nedá, tak samozrejme buďte na špičkách, ale ideálne si je podložiť nejaké bankušiky alebo papuče alebo nejaké uteráky, aby ste sa opierali pätami zeme. Teraz už dneska takto. Ruky si voľne položte na kolená a trošku sa poprevalujte. Skúste sa rozhýbať v ramenách, bedrových kĺboch, členkoch. Voľni. Potom jedno koleno dopredu, druhé dozadu, jedno rameno vpred, druhé zad. Dobre, a teraz spojme dlane. Opierajme sa lakťami o vnútorné stehná a zatlačme tie dlane čo najviac dole, aby sa natiahli predlaktia, zápestia. Predýchaj krásne. Super. A teraz ešte skúsme. Jednou rukou si odtlačajme lakťom to stehno čo najviac dozadu, druhú ruku si položme na holenú kosť. Teda tú ruku si položme, dlaň si položme na holenú kosť. A potom, ak sa dá, skús dvihnúť rameno hore. Lakeť hore. Kto môže, vyrovnaj ruku a pozri sa za tou rukou.
Predýchaj. Výborne, pomaličky ruku vráť späť. Opri sa lakťom o vnútorné stehno, dlaň polož na protiľahlú holenú kosť a skús dvihnúť lakeť druhej ruky. Pozri sa za tou rukou čo najvyššie. Kto môže vyrovnať lakeť, telo kolmo hore. Predýchaj. Výborne. Vráťme späť. Lakťami si silno tlačte kolená dozadu, otvárajte čo najviac bedrové klby, dlane rovno dopredu. Výborne. Stále tak tlač silno tie kolená dozadu a dlane polož pred seba na zem. Pred seba na zem, potom zdvihni päty hore a celou váhou sa opri o lakte alebo tricepsy. Váha tela otvára tie bedrové klby, triesla, cíť to, ako sa naťahujú. Predýchaj. A tí, ktorí môžu si to dovoliť a ktorí nemajú strach, skúste pomaličky zdvihnúť obidve nohy hore. Kto nemôže, nohy kľudne na zemi, sústrete seba na otvorenie tých bokov, bedrových klbov. Kto môže, zdvihni nohy hore a celou váhou otváraj stehná. Výborne. Vráťme sa späť, ruky dozadu, opri sa o ne a natiahni nohy vpred. Trošku uvoľni, vytrás. Výborne, vytrás si aj ruky. A potom opäť skrížme nohy, každý podľa svojich možností. Vyrovnaj chrbát. Na chvíľočku ešte zatvor oči, alebo polozatvor. Upriam do jedného bodu a obrať pozornosť opäť do seba. A tak ako sme začínali, tak aj končíme hlbokým dýchaním. Snaž sa nadýchnuť tak, ako si sa ešte dnes nenadýchol alebo nenadýchla. Do plných plúc pomaličky, vedome, skúmavo. Naplň plúca energiou a pomalý hlboký výdych. Skúsi predstavovať ten prúd vzduchu. Predstavuj si ho, ako keby si priťahoval ten vzduch, alebo priťahovala z veľkej diaľky. Pomaličky pritiahni nejaký bod úplne k sebe, do seba a potom výdych. Skúsi predstaviť, že vdychuješ slnečný lúč. Skúsi predstaviť, že si uchopil nosnými dierkami slnečný lúč a pomaličky ho vtiahni do seba a predstavuj si, ako sa všetko v tebe rozsvecuje, rozžaruje. A potom výdych nech je taký, ako predstave, ako keby tiekol potôčik v lese, v krajine, medzi stromami a kameňmi, plynulý, pokojný prúd, výdych von. A znovu vtiahni do seba slnečný lúč. Zadrž na chvíľočku, nechaj rozžiariť celé svoje vnútro a s výdychom tečúca voda, prúd potôčiku. A ešte raz tak potom. Výborne. Spojme dlane, silno a rýchlo si ich šúchajme, pokiaľ sa nabijú tie ruky energiou, až vás budú páliť tie stredy dlaní. Keď to pocítite, že ruky sú horúce a vibrujúce, dajte si jednu dlaň tesne nad vrchol hlavy, druhú nad ňu. Predstavujte si a zároveň fyzicky precítite, ako preniká teplo, energia do vašej hlavy. Preneste dlane pred stred svojho čela, aj pozornosť na to miesto. Prechádzajte dlaňami okolo tváre na hrdlo. Cíťte, ako vás zalieva teplo. Preneste pred svoje srdce, takisto myslou sa pohrúšte do svojej hrude. Plexus solaris. Celé brucho, pupok, lono. Potom prechádzajte tesne nad svojimi nohami a kolenami dozadu okolo stehien a na záver položte dlane na ladviny. Sústredte tam pozornosť a cíťte, ako preniká to posledné teplo do tvojho tela.
Výborné. A potom ruky uvoľni. Ja sa vám opäť hlboko kláňam. Teším sa na ďalšie takéto stretnutie s vami a verím, že sa niekedy stretneme aj pri cvičení naživo. V každom prípade vám prajem veľa zdravia, pokojnú myseľ a veľa trpezlivosti, úspechov v práci aj v živote. Majte sa krásne. Namaste.